Myslím si, že viem, keď Archives update vyjde, takže ma nechajte vyprávať. No asi všetci teraz sme videli, že vyšiel teaser trailer na Archives a na mojom hlavnom kanáli som o tom točil analýzu. A teraz všetci čakáme na dve veci. Plný trailer a na update. No a veľa ľudí si myslí, že plný trailer vyjde cca na konci júna a update niekedy v júli. No ja si myslím, že to bude možno trošku skôr. No, tu máte odpoveď. Keďže Jasper Creations oznámil v marci to, že pracujú na obidvoch traileroch. No lenže od tej doby umehujú cca 3 mesiace. To už je enormne dlhá doba a neverím, že to delaynú do júna. Takže si myslím, že máme momentálne šancu, že prvé 2 týždne, asi takého 12. možno 19. nám dropnú plný trailer a 26. alebo niekedy tak na konci, úplne na konci dostaneme ten update. Čo si myslíte o tejto predikcii? Mohla by byť real? Môžete mi napísať dole do komentárov. No a to myslím si, že viem, keď Archives update vyjde, takže ma nechajte vyprávať. No asi všetci teraz sme videli, že vyšiel teaser trailer na Archives a na mojom hlavnom kanáli som o tom točil analýzu. A teraz všetci čakáme na dve veci. Plný trailer a na update. No a veľa ľudí si myslí, že plný trailer vyjde cca na konci júna a update niekedy v júli. No ja si myslím, že to bude možno trošku skôr. No, tu máte odpoveď. Keďže Jasper Creations oznámil v marci to, že pracujú na obidvoch traileroch. No lenže od tej doby umehujú cca 3 mesiace. To už je enormne dlhá doba a neverím, že to delaynú do júna. Takže si myslím, že máme momentálne šancu, že prvé 2 týždne, asi takého 12. možno 19. nám dropnú plný trailer a 26. alebo niekedy tak na konci, úplne na konci dostaneme ten update. Čo si myslíte o tejto predikcii? Mohla by byť real? Môžete mi napísať dole do komentárov. No a